Tak v noci, buď nám na pomoci. Prídi, prídi, Spasiteľu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosti nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými i s duchom tvojím. Bratia a sestry, vytvárame opäť spoločenstvo Ducha a je to pre všetkých nás síce smutná chvíľa, ale na druhej strane zas predsa len potešiteľná, že môžeme takýmto spôsobom sa stretnúť, vidieť a vnímať a najmä, že môžeme prežiť stretnutie s Pánom Ježišom. Máme dnes piatok, deň, keď za nás zomrel, prvý piatok, čiže zvlášť si tak pripomíname jeho lásku. Celej cirkvi sa pripomína svätý František Saverský, kňaz, jezuita, misionár, ktorý pôsobil na Ďalekom východe. Svetú omšu obetujem za zosnulých rodičov Annu a Jozefa Štullerových a synov Jozefa a Stanislava. Na jej začiatku oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Bože láskavý Oče, pomôž nám osvojiť si čnosti pre svätého srdca Tvojho Syna a zapáľ v nás oheň Jeho lásky, aby sme sa stali podobnými Jemu a dosiahli účasť na večnej sláve vykúpených. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán Boh. Či sa o krátku chvíľu Libanon nezmení na ovocný sad a nebude ten sad ako les, v ten deň budú hluchí počuť slová knihy, z temnoty a hmly sa oči slepých rozhliadnú. Pokorní sa rozveselia v Pánovi, a najbiednejší zajasajú svetom Izraela, lebo padol násilník, zahynul posmievač, zničení sú všetci, čo osnovali neprávosť, čo nútili ľudí hovoriť falošne, čo sudcom bráne kládla osídla
a falošnými rečami ničili spravodlivého. Preto takto hovorí Jakubovmu domu Pán, ktorý vykúpil Abraháma. Nebude sa už hanbiť Jakub, už neščervenie jeho tvár. Ale keď uvidia na sebe dielo mojich rúk, budú si ctiť moje meno, budú uctievať Jakubovho svätého, báť sa budú Boha Izraelovho. Blúdiaci duchom spoznajú múdrosť a nespokojní sa dajú poučiť. Počuli sme Božie slovo. Pán je moje svetlo a moja spása. Pán je moje svetlo a moja spása. Pán je moje svetlo a moja spása, koho sa mám báť. Pán je ochranca môjho života, pred kým sa mám strachovať. Pán je moje svetlo a moja spása. O jedno prosím Pána a za tým túžim, aby som mohol bývať v dome Pánovom po všetky dni svojho života, aby som pociťoval nehu Pánovu a obdivoval jeho chrám. Pán je moje svetlo a moja spása. Verím, že uvidím dobrodenia Pánove v krajine žijúci. Očakávaj Pána a buď statočný. Srdce maj silné a drž sa Pána. Pán je moje svetlo a moja spása. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Hlá náš Pán príde s veľkou mocou a osvieti zrak svojich služobníkov. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Keď Ježiš odchádzal, išli za ním dvaja slepci a kričali: Syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Keď potom vošiel do domu, slepci prišli k nemu. Ježiš sa ich opýtal: Veríte, že to môžem urobiť? Oni mu odpovedali: Áno, Pane. Tu sa dotkol ich očí a povedal: Nech sa vám stane, ako ste uverili. A oči sa im otvorili. Ježiš im pohrozil, ale nech sa to nik nedozvie. No oni šli a rozprávali o ňom po celom kraji. Počuli sme slovo Pánovo, chvála tebe, Kriste.
Mohlo to byť v roku 1965, 6, možno 7, asi 67. rok, kedy zrazu do triedy, kam som chodil, prišiel nový žiak. Keďže pri mne bolo voľné miesto, tak ho posadili ku mne a keďže býval o poschodie vyššie v tom istém paneláku ako ja, tak vzniklo z toho veľmi pekné priateľstvo, ktoré trvá doteraz. Jeho otecko bol vyslaný v Libanone a tam pôsobil neviem koľko, dosť dlho, pár rokov. No, takže o Libanone som ja mal správy v tom 66. 7. z prvej ruky od ľudí, ktorí tam žili. Švajčiarsko východu. Švajčiarsko. Všetkého tam bolo. Pokoj, krása. Ľudia rozumne vychádzali. More, teplé, hej, stredozemné. Ale zároveň aj o pár kilometrov ďalej už boli strmé štíty, kde sa dalo aj v lete lyžovať. Jednoducho, raj, malý raj na zemi. Dokonca aj tí ľudia donedávna ešte boli tak to politické zloženie, že boli vlastne zastúpení aj kresťania, aj moslimovia, aj teda všetky tie náboženstva tak nejak vychádzali pekne. Preto mi to prišlo na mysel, lebo sme vlastne počuli z knihy proroka Izaiáša: či sa o krátku chvíľu Libanon nezmení na ovocný sad, nebude ten sad ako les, krása, Božie požehnanie. Žiaľ, vieme, ako vyzerá Libanon dnes, že je to jedna bolestivá krajina s veľmi mnohými krízami a ťažkosťami. Prečo? Čo sa stalo? Kto to zariadil? Oni určite to nechceli. Určite im bolo lepšie, keď bol teda taký tam, keď všetko išlo. Bratia a sestry, dnes máme dvoch slepcov, ktorí kričali: syn Dávidov, zmiluj sa nad nami, a pán im uzdravil zrak. Dotkol sa ich očí a povedal: nech sa vám stane, ako ste uverili, a oči sa im otvorili. Bolo to dobré alebo zlé, že začali vidieť? Tiež ťažko povedať. Už my, ktorí sme niečo prežili, tak vieme, že niekedy je lepšie, keď nevidíme, niekedy je lepšie, keď nepočujeme, jednoducho, keď nevieme, odkiaľ vietor fúka, alebo akým spôsobom. Čiže aj v tejto medzinárodnej situácii určite by sa dalo vymenovať ešte viacero krajín, kde to išlo pekne a dobre, a teraz je tam tragédia. Bratia a sestry, jedna vec je vidieť očami fyzickými, druhá vec je vidieť očami srdca alebo medzi riadkami. A pán nám dáva rozum, aby sme videli, vnímali, rozmýšľali a vedeli z toho robiť určité uzávery pre náš život. A čím viacej rozmýšľam nad tými ľudskými šachovými partiami, ktorými ovládajú tí, ktorí chcú svet a žiaľ namiesto šťastia a blahobytu častokrát prinášajú hrôzu smrti, vojny a problémov. Čím ďalej vnímam, vidím, rozmýšľam, tak mi je taká bližšia tá veta Don Bosca, ktorý žil tiež v takých časoch, kedy bolo slobodomurárstvo v Taliansku veľmi silné. A teda samozrejme chceli mať aj vplyv v cirkvi. A teda keďže Don Bosco bol veľmi vplyvný človek, tak sa ho snažili zatiahnuť tiež do politického diania. A Don Bosco na to veľmi krásne odpovedal: moja politika je politika Otče náša. Príď,
kráľovstvo Tvoje. A myslím, že to je naozaj veľmi šťastná a múdra formulácia, že snažme sa o to, aby prišlo Božie kráľovstvo. Aby prišlo do môjho srdca, do môjho života, do našej rodiny, do prostredia, ktoré ovplyvňujeme. A keby tak prišlo to Božie kráľovstvo aj do nášho národa, štátu, Európy, sveta. Áno, to by bolo riešenie. Isté zase už tie vysoké vrstvy neovplyvníme, ale seba ovplyvniť môžeme. A najmä v adventnom čase. Maranata, príď Pane, tak voláme. A preto aj pri tejto svätej omši prosme, nech príde to Božie kráľovstvo do nášho srdca a snažme sa do Vianoc urobiť všetko preto, aby sme vytlačili zo srdca to, čo by tam nebolo dobré a čomu by sa Pán netešil vo svojom kráľovstve, a rozvíjajme to, z čoho bude mať radosť. Amen. Bratia a sestry, Pán Ježiš povedal, že nikto nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí život za priateľa. On sám zomrel za nás na dreve kríža a tým zjavil nekonečnú lásku svojho srdca k nám. Prosme ho, aby sme dokázali žiť v tejto jeho láske. Ježišu, prosíme ťa, aby tvoje potupením nasýtené srdce bolo posilou pre všetkých kresťanov, ktorí sú prenasledovaní pre svoju vieru. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ježišu, prosíme ťa, aby tvoje kopijou prerazené srdce bolo útechou pre všetky krajiny, ktoré boli zničené prírodnými a ekologickými katastrofami. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ježišu, prosíme ťa, aby tvoje chvály, najhodnejšie srdce, bolo vzorom pre všetkých, ktorí podľahli nástrahám siekt a mylných učení. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ježišu, prosíme ťa, aby tvoje srdce, bohaté pre všetkých, ktorí ťa vzývajú, bolo prameňom našej túžby stretať sa s tebou v Eucharistii. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ježišu, prosíme ťa, aby tvoje srdce, nádej všetkých umierajúcich, obdarilo svojim svetlom našich zomrelých rodičov Annu a Jozefa a synov Jozefa a Stanislava a ukázalo im krásu raja. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu Kriste, Ty osviežuješ naše duše a vedieš nás po správnych chodníkoch ako dobrý pastier. Prosíme ťa, vypočuj naše prosby a buď našim srdciam živou nádejou a naplňaj nás nehasnúcou útechou, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Čo vznikal svetu, sluha tvoj predkladá, milosti dar žiada. Jezu Kriste, spasiteľu, tá obec sveta, za hriechy sveta v svedomí zlých ľudí.
pokánie nech plní. Jezu Kriste, Spasiteľu, a v nás nešťastný, nieť zásluh vlastný, srdci si ty nebe, pripravuj sám sebe. Prídi, prídi, Spasiteľu. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Najláskavejší Otče, hľaď na srdce svojho milovaného syna, prekypujúce nevýslovnou láskou, a príjmi obetu, ktorú ti prinášame na zmierenie za naše hriechy. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim, hore srdcia, máme Pána. Zdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo on sa s nesmiernou láskou obetoval za nás, keď sa nechal pozdvihnúť na kríž. Z jeho otvoreného boku vyšla krv a voda, z neho pramenia aj sviatosti cirkvi. Spasiteľovo otvorené srdce priťahuje všetkých, aby s radosťou čerpali z prameňov spásy. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Svätý, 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 Pánu všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosanna na vysostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánov. Hosanna na vysostiach. Naozaj si svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte
na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Pane, keď jeme tento chlieb a pijeme z tohto kalicha, zvestujeme Tvoju smrť, kým nepríde sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne Ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete, a vedi ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Williamom a jeho pomocným biskupom Petrom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a dovol im uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme Ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svätou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svätým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme Ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Boh nás tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného Syna za Spasiteľa. Preto sa osmeľujeme pohovedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, bude vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojím vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme Ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príde nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj
pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Ty snímaš hriechy sveta, telo a krv nášho Pána Ježiša Krista, spojené v tomto kalichu, nech nám príjmajúci poslúži a pre život večný. Pane Ježišu Kriste, prijatie Tvojho tela a krvi, neslúži na odsúdenie a zatratenie, ale pre Tvojho pokladenie a pre neho Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Spojme sa v modlitbe duchovného svätého prijímania. Môj Ježišu, verím, že si v prevelebnej oltárnej sviatosti z lásky ku mne skutočne prítomný. Klaniam sa ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa hriechov chrániť. Moja duša túži po tebe, a keďže ťa teraz sviatostne prijať nemôžem, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Obímam ťa a spájam sa celkom s tebou. Nedaj, aby som sa niekedy od teba odlúčil. Amen. Spôsobe chleba, veríme v teba, vždy Boha pravého, všade prítomného. Jezu Kriste, Spasiteľu, modlíme sa. Milostivý Otče, vo svojej nevýslovnej dobrote si nám dal účasť na sviatosti Tvojej lásky. Dopraj prosíme, aby sme sa na zemi stali podobnými Kristovi a v nebi mali podiel na Jeho sláve. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Keďže máme prvý piatok, dnešná svätá omša bude zakončená krátkou poklonou najsvätejšej sviatosti oltárnej. Aj v domácnostiach si môžeme pokľaknúť. Príchod Tvoj z neba, prosím, prosíme teba, nech z tvojej milosti zotrie naše zlosti, žiadaný náš Spasiteľu. O Jezu Kriste, daj srdce čisté, my sme ťa prijali, vrúcne milovali, Krista svoj, o Spasiteľa. Baránku Boží, nech pokoj množí, príchod Tvoj žiadaný, od vekov čakaný. Jezu Kriste, Spasiteľu. Božský Spasiteľu, na Tvoju žiadosť dnes, na prvý piatok mesiaca, skláňame sa k Tvojim nohám. S hlbokou úctou a poklonou Ti obetujeme
toto naše sväté prijímanie za zmierenie, za našu vlažnosť a za všetky urážky, ktorými sme my alebo iní urazili Tvoje najsvätejšie srdce v tejto vznešenej sviatosti. Obetujeme Ti toto sväté prijímanie ako zmierenie, odprosenie a náhradu za všetky krivdy a svetokrádeže, ktorými mnohí ľudia znevažujú Tvoje najsvätejšie srdce v oltárnej sviatosti v tomto veľkom tajomstve Tvojej lásky. Božský Spasiteľ, milostivo príjmi túto náhradu pokorných a kajúcich Tvojich verných a daj, aby sa na nich hojne splnil Tvoj potešujúci prísľub. Dúfame v to pre Tvoje nesmierne milosrdenstvo a pre Tvoju všemohúcu lásku. Nech je nám Tvoje božské srdce istým útočiskom v hodine smrti, aby sme posilnení sviatosťami kajúcne zakončili svoj život, ozdobení posvedzujúcou milosťou prišli k Tebe do neba a v blaženej láske a radosti spočinuli na Tvojom srdci, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pomodlíme sa na úmysel svätého Otca, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého Otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Ctíme túto sviatú slávnu, zbožne skloňme kolena. Bohu služebu starodávnu, náhradnú vám vznešená. Bohu zmyslo, ktoré slavnú, viera s láskou spojená. Otcu, Synu, jedinému, chvála ľudia plesanie. Sláva mu za čest ich menu, tak aj dobro rečenie. Podobí do poslanému, rovnaké ústenie. Amen. Z neba si im dal chlieb, ktorý má v sebe všetku slasť. Modlíme sa, Pane Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti, zanechal si nám pamiatku svojho umučenia a zmrtvých stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo Tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky Tvojho vykupiteľského diela. Lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen.
si draz buď pozdravene, boské srdce neba skús, hlaď na srdce zarmutené, ktoré vzdychá o milosť. Vedi teba prerazila, preostrá zbraň stotníka, tak sa milosť rozmnožila, že nás všetky preniká. Wow.